Ja vítam u nového videa. Dneska hrajeme hru Granny, inými slovami simulátor toho, keď povieš východňarskej babke, že už nechceš jedlo. No, to je celkom fakt. Tuto s kamarátom sa budeme striedať a nezabudnite dať like a odber a užívajte video. Ja neviem, čo si mám vybrať, ja som to nikdy v živote nehral. Však si hovoril, že si to hral. Tak som to hral, ja neviem, či som to hral. No, tak Ja to tak zvládnem, ja to tak. maximálne ty, keď umreš, na ďalšiu noc idem ja, tak sa proste budeme striedať. Pasuje. Daj jedna. Žiješ? Žijem. Dvere. Počkej, ja som zmetený, ona je slepá alebo hluchá. Vieš čo, kašlem na to. To neviem ti povedať, to je dosť pre mňa divná otázka. Čakaj. Tu je krv. No dobré ráno. Opa. To jak šiše tam dostal? Neviem. Jo, škoda. Ja si chcem odraziť ruku a hra mi to nedovolí. Páni bože. Táto šidočubal, chlope. Som hotový. Skrý sa, tyko! Ja som skrytý. Nie som skrytý! Skrý sa. Ty vole. Kde to som? Šiše tam dostal za more 2 sekundy a ja tam chodím 5 minút a to neznám nájsť. A to čo to mám akože robiť? Ako by mal by si získať nejaké kľúče a nejaké blbosti na to, aby si naštartoval auto. Aha. A keď chceš, môžeš si zrobiť aj pušku, to, že budeš môcť po Granny strieľať. Dík, zastrelím babku, aby pochopila, že nechcem duplu. Need a master key. A kde nájdeme masterky? Ja neviem, master key. Toto je čo? A piece of painting. Dobre, to sa bude hodiť 100%. Ale tam môžeš iba jednu vec držať, takže... Aha, tak si to A nie, že môžeš ju zatiaľ držať, čo nevieš, že čo. Okay. Ako vidíte, ja som neskutočný profesionál v tejto hre. No babo, zeši, babo. Ja dúfam, že si nezapol to, kde proste máš iba nejaký adventure mod alebo niečo také, že babička tam proste nie je. Ja som dal easy. Aha, dobre, tak tam je. Babo, zeši. Babo, ale... Ja viem, že nechcem duplu, ale... Čakaj, tam máš, že niečo je ukryté vo ovoci. Nemusíš to čítať. Aha. Babo, ja viem, že nechcem dupľu, ale obec mi ešte nedali, takže mohli by sa prísť. Matýky s mäkkými, to kto ich učí slovenčinu? To neviem. Páne Bože. Mierky s mäkkými, kto ich učí slovenčinu? Gasolíne kan. Toto tu sa asi budem musieť, ja neviem, alebo niečo. Ja som sa zľakol nejakého random zvuku. Ty si sa skoro posral, nie že zľakol. To tak, zľakol si sa? Nie, posral som sa. Čom robíš náhodné zvuky? To do jakej matere si sa dostal? Neviem. Som tu správne. Kde baba? Ja chcem babu. Ale babo, však obed, risky sa robila. Babo, risky sa robila, nemohli by ste prísť, dáš mi nažrať. Nie, bo ona sa z tebe zrobí večeru. Najď si nespadne ten obraz, bo za sebou tak neznašili kokta požene. I need a hammer. A to ani neznám, co je. Ja, je to prababka Magduška, jo, na ňu pamätám. Čakaj, prababka Magduška, to ona mala toho tu ptáčka, hej. Hej, ale tomu keď zatvoríš klitku, alebo chceš tam tú šaľku zobrať, no tá sa pokúša. Čakaj. Treba si žradlo nájsť, a to neznám, kde je to žradlo. Čakaj, ja to tak dám. Ja som skibidi osoba. Gen Alpha Humor v roku 2025. Ja neviem, čo robím. Jak idem hore? Tá nijak asi. Okay, no. Čakaj, ale ja chcem, aby babka dala obed. To už nie je ani vtipné. Ja chcem babkin obed. Babka robila risky. Hej, babka za chvíľu vyklepe z tebe risky, keď sa nájdeš.
Čekaj. Hudba neskutočná. Ja sa tu... Tu bola nejaká ruka. A tu je ruka. Boha Krista, to co je? To neznám, co je. Však to dzedo. To dzedové stehno. Boha. Baba Dick, pardon, shotgun. Zaštrelíme babu. Slúchaj. To tam musíš dole tak zísť. Hlavne daj si vás a nespadne. Hej. Tatíš. Co je babka? Kus debila. Čekaj, čupni sebe. To do jaké Maríši pošol? No, dobre, pecka, môžeš ísť na pokoju. Nevymetuj toto, tak si to treba. Zober to a tak sa užeň do toho. Juj. Baba, nie. Babo, nie. Babo. Ja prepáčte, ja znam, že vyhľadal Lux kúkať o takej hodine, ale ja prepáčte, že vás vyrušil. Prosím, chod sa, head. No sebe teraz na tebe počeka. Asi. Baba odišla. Vysoký jalovec, vysoký ako ja. Neviem, či je úplne najlepší nápad teraz tam mať ísť, teraz vyšla baba. Ježiši. Čo bol? Babo, ešte raz. Ja znam, že rada Lux kúkace, čekaj, sorry. Ja znam, ale hašlerky nemáte hašlerku. Hardlo me boli. Hašlerku by ste nedala. Som postihnutý. Nevádí. Opa. To což ide? Ja neznám options. Dobre, ďakujem. To žeslo je teraz moje. Dobre. Babke sa očividne veľmi nepáčilo, že som ju vyrošil z pozerania Luxu. Asi tak. Asi tam bola taká turecká telenovela. Na kresťanskom kanále. Jo. No ale ja tu zdechnem asi za dosť krátky čas, takže to co tam je za mater? Leave this house asi. Leave, že mám v ňom žiť. Toto ľalie, jak me chycí. Juj! Babo, co robíte? Babo. Však rýsky chodce kliepať. Táto je švinia. Dobre, ideš ty, jak som utorela. Ja ešte skriem pod postel. Okay. Daj 3. Som taká prekrásna osoba. Zašte zobuzím tu na posteli. Myslíš, že tam bude baba? Neznám. To ja neznám, ja nič neriskujem, ja idem pod posteľ. Šupnem sa pod posteľ na chvíľu. Dajme tomu 15 sekúnd a odídem spod posteľ, možno. Ty znáš počítať veci, jak do 4. Tá ne, ale typnem, že keď do 15. Možno teraz. Baba, do pána. Babo, ty klepať z rysky máš. Neznám, co tu robíš. Teda. Keď príde ku posteľ, no to som hotový. Neši. Chvála Bohu, neši zatiaľ. Ona išla tak head do matere. Takže hlavne neísť za ňou. Možno už vážne šla klepať z rysky. No. Nikdy už. Tá pri nej nedá. Vedec, že zašla. Z nás. Vedec, znať. Teoreticky už môžeš tak zamignúť, heď? Lebo keď už... Tu pôjdem, to som ešte nebol. U zachodzení nenájdeš. Tu dá co bolo. To nie je, slúchajme, to nie je, ako u americkej basy, co skočíš do zachodáci kanalizáciu, vidíš? Tu je druhý ten. Piece of shit. Tu sa skeriem, keď tak. Ja znam, že to není čuc, ale tá hudba v tej hre je perfektná. Babo, idź klepa z risky už. Babo me videlo.
A ona zná otvírať dvere. Mi teraz tak napadlo, asi hej. Asi hej. Haha, vypí. Asi nie. Haha, babo. Ale ona je asi to šlepa. Asi. Chod se modlit, kúka zná lukše. Presne. Tam się Bohu ještě chod se modlit, znaj do neba půjde se. No neznám, či do neba, keď... Nie, ona dobrá osoba, Ona má len rada, malá... Ja še zlekla, že to Granny a to ten obrázok. Obrázok, Maďar. Ja tu do Maďarom. Dobre, babina kuchyňa tur. To co? Part of shotgun. Tato ber. Dobre, zašetadzi. Dobre, už še nedá. A dá. A do matere, tu zeši pošol. Tu k tomu, čo som si ruku chcel odrezať. Aha. A to nemôžeš dovieť obraz shotguny. Ale však tu položím, ja. A nie tu. Čom by ne tu? Dobre, to pôjdem tu. S mojou shotgunou. S mojou súčastkou na shotgun. Neviem rozprávať. Dám peniaze. Tam je toto, čo som spomínala za... Ja si to položím. Ne, nepoložím si to. Tam máš tú svoju druhú koncovku od shotgunu. Čakaj, toto položím. To hodzím tu. A čekaj, však oboje si treba. Hej, však aby som ju potom zobral. Skúš vybehnúť hore. A to jak potom spojím. Tam ona má, tá baba, má tam plán na jednu pušku. Ja som si utorila jednu časť sebe zober. No dobré. Jak myslíte? Ček, toto. Poď jakú zober. Len nezabudni, že Zeši to nechal. To nezabudni. No a vybehni hore. Do matere, čekaj. Babo me našla. Zás som ju vyrušil. Či v pohode? Dýcháš, žiješ? Ale nezašpím. No. Neznám, či to bol úplne najlepší nápad toto začať zbaviť ešte k tomu večer. To není také, čo snad. Bude zaujímavé, jak ja toto strihať budem, bo mi tu samé nadávky. Tu božička spomíname, však to všetko zablurované bude. To božičko to nevadí, YouTube není na YouTube není veľa kresťanov, jak ja zase. To tá baba meskárená. Ale bez osrandy, ona tu za chvíľu ku mne nabehne. Jumpscare warningy tam budeš musieť podávať. Hej no. Alebo že vieš, to sú také, že toto video nie je pre epileptikov. Uteč. Si v rici. Ja som v rici. No, amen. Baba už nechliepe rysky, baba sa hľada. A ja mám to, jaké matere ísť teraz. Tam to okno, tam vidíš toto. A nie, to mi nepomôže, bo mne treba ešte dostať do toho. Co ty džube, že aj toto je zamknuté? Však tam už máš iba okno. Tá okno, ale mne treba ešte tak kde dostať. Do pána. Ja sa skoro posrala. Ona ma chce zabiť. To není to dobrá baba asi. To není to tá baba, co ja z ňou vyrastla. To materia ešte dostala tak chce. Tu je to tá pásca. Ja tu nemôžem ísť. Však cez okno si mohla ísť. Tiež pravda. Raz najmä toto baba hlavne nenájde. Čakaj. Baba strašne. Tu boli dakedy tak dvere. Znam, že také istej farby, jak aj toto tu boli. Tu še jak môžem dostať, Remote control, no to je jasné. Remote control, tam my východňáre, my také neznáme. My doma zapínali telku s kameňom. Tak. Hádzeš do telky hádzeš kameň, dovtedy, dokedy netrafíš tlačítko na zapnúce. Tak. Tu pána. Co, baba došla? Hej, baba došla, baba už neklepala risky.
Dobre. Babo... To vystrihnem. Ja to vystrihnem, okay. No, baba dopozerala kresťanské kanály, ja tu Lux Omša došla, more. Tu kresťanské filmy už nejdú. Baba dokúkala všetko ríšky do klepané, ja už som hotový. Hotový som. Už ty si vyklepaný. Musím ja, kúkaj, jumpscare. 3, 2, 1. No nedy. To nebol na posledný... Ísť dole. Tam bol. Isto tam bola? Isto tam bola, ja som ju videl. A aj čul sa, že aké by za to pôjde. Ísť zakze hore. Toto si normálny do kruhu behať. Prosím. Pane Bože, ochraň ma. To si nemôžem ísť. To tam je. Tá ty si hlúpy. A ísť hore schodmi. Idem, čekaj. A tak si pod posteľ šurvy. Idem. Dobre. Babo, ale... Kedy prísť tam? Mohla by prísť. Nikto by som nepovedala, že v roku 2025 budem natáčať let's play na Granny. Ježiš, roky šamene. Aj myšlienky. Myšlienkové pochody hlavne. Babadze. Čakaj, ja musím zapnúť zvonenie. A vypnúť data zase. Baba není. Teraz baba za kadzi nabehne. Nešudovala by som všetko. Hotovo, amen. No hotovo. A tam máš pastu, tož dávaj pozor. Hej. Hotovo, amen. Tun. Ja som hotový. Babo, prosím, nezabíjaj sa ma. Tá baba sa nikda nedoženie, keď si pôjdeš po tú posteľ. Ja keby zabudla, že existuješ. Asi má cetka Alzheimera. Myslíš, že už... Už asi, hej. Čakaj, ja už som stretnúť, na jej poviem, že gurískam lokše. Babo, lokše by sa zrobila gurískom. To berem jak Jano. Videla sa? To ja znám. Asi, hej. Ja nevidela. Nechybujem. Keď sa na ňu nebudem pozerať, tak ona ma neuvidí. 100% to tak funguje. More. No nič, baba ušla. Robí zlokše, jak si povedala. Myslím, že ma vypočula, že gurískam budú lokše. Podľa mňa isto. Ísť do kuchyne skontrolovať. Ja idem. To už tak, že tak by sme to nevyhrali. OK, bavím za kamaráda. Áno. Granny. Do matere. Do psej matere. Tá ja som v rici. Ja som v materi. Pomoc. My sme to dali. Yes. Ej, jo. No. Babo, ty co lokše nerobíš? Lísky vyklepaný a lokše co? Skoro som zdechla, ale nevadí. Prežila som. Prežila si. To je to najpodstatnejšie. Lokše to robila? Neznám, asi nie. Bo akurát za mnou uhnala, tam jej hutorím, lokše rob, nie. Tu za mnou behaj. To neznám, že či uhrábol. To bolo asi u realice. A teraz tak Granny tam more v realice. Čakaj, To co? však babo, však tu kuchyňa, ty dzeši. Však lokše máš robiť. Môže išla do sušetky, nie? Tam možno. Matildy. Do Matildy, áno, ja, sušetka Matilda, na ňu som zapomnul. Ona má takú peknú dzivku, jojou.
Jú. Babo! Vy už od Matildy prišla. Povedz, divky jej ešte povedali, že je Ale ty chápeš, že tu jak bežíš, tak ideš dookola. To znamená, že Hej. ona by sa mohla úplne v pohode zastaviť a sa dohnať. Hej, tu sa skriem. Ináč, tam kolo schodoch, tam boli nejaké zvere. Že co tam je. Tam neznám, či tam nejdeš do toho. Gumotoru. Tak kúkneme. Bolo sranda na posledný deň vyhrať. No. Čakaj. Bum. Babo! No to som hotový. A aspoň lokšie sa dorobila. Babo! Je to áno, či ne? A ja neznám. Asi ľahšie teraz z tebe budú. No. Teraz bude konec. Konec za men. Dáme ešte jednu hru? A už radšej asi, ne? Asi tak. Jú, to dze. Ta baba nás zaprejza. To aj také dacuje? To ja znam. Táto kalvaria. A sme v ríci. Amen, konec. Game over. No, sme radi, že ste dopozerali video do konca. Dúfajme, že podávate lajky od Berry a uvidíme sa v ďalšom videu. Dovidenia. Dovidenia.